posteli leží Vilém Čok a Zita Rižondo. Po chvíli sa Vilém pritúl k Zite a tá mu ostalým hlasom povie. Neprosím ťa, dnes ma boli hlava. Neprosím ťa, chyta ma unava. Nechcem kávu, ne žiadna káva. Neprosím ťa, o popate stávam. Na šestu padám do roboty a robote sa mi idioty. Otoč sa mi láskavo doprava. Skús to pochopiť, že práve zaspáva. A Vilém Čok kruto zaplakal. Ma boli hlava, neprosím ťa, chyta ma unava. Nechcem kávu, ne žiadna káva. Neprosím ťa, o pol pátej stávam. Aj tak som to práve dostala a sobotu som málo naspala. Ja viem, že sex sme mali na kus káva, no skús to pochopiť, že práve zaspáva. A Vilém Čok kruto zaplakal. Ma boli hlava, neprosím ťa, chyta ma unava. Nechcem kávu, ne žiadna káva. Neprosím ťa, o pol pátej stávam. Môžeš ty, môj krásny milenec, prášiť akurát na koberec. Očuj, Vilém, ty si fakt otrava. Skús to pochopiť, že práve zaspávam. A Vilém Čok kruto zaplakal. Sestra! Segra! Spíš?